u môjho ďalšieho videa a dneska by som si chcel, dneska už konečne natáčam cez niečo, budete aj počuť, čo som veľmi rád. Takže som si stiahol túto Camtasia, vyskúšam tu aj opravovať tieto videá, počkajte, skúsim tu opravovať už tie videá a je to intro. Robím tak strašne trapne, že keď som si zapol Bandicam, som si to rýchlo zapol, dal som F12, dal som play a tým pádom mi to vyhodilo. A potom ja som rozmýšľal o tom mene, že si dám name official, lebo sa mi to páči, lenže to meno už bolo aj tu napísané, čiže som to nemusel premeniť, čiže som to nahal tak. No a som fakt strašne rád, že je tu toto. A vidíte, tu môžete dať pauze, že strich, to proste je to super. Tak, môžete tu natáčať to, koľko chcete. Proste je to super. No a som to chcel iba vyskúšať, toto je taký malý testík. No a ak vidíte, som tu na tom našom serveru, je to so mnou Google. Dám vlastne, no už. Tu nový hráč. Dám už rovno meso, lebo on sa odprel, že? Ja som napísal meno Kive. Hlavný admin, to dáme preč. Úplne sa to vám nebude sekať. Shit. Do Atimu teraz nikoho nebereme. Do Atimu teraz nikoho nebereme, ale môžeš si kúpiť admina. Nebereme. Lomeno san, lomeno spaven. Admin na zakúpenie. Alebo trial OP. Alebo Poildar. A kúpujú a budú mít OP. Je. Ale musíš počkať na majiteľa. Neviem, kedy príde. Fakt. Nevadí, proste to bol len taký malý test, som chcel vyskúšať. Neviem moc. No, pozriem sa na to video, že ako to natáča. To malý test a som rád, že ste si toto video pozreli. Ak sa vám ten program páči, môžete dať like. A ak nie, tak kľudne dislike. Mne to vôbec nevadí. Kamarát, to zabudni. Počkaj, no je tu. Tak to sa ukryl, čiže som rád, že ste si toto video posledili, to bol malý testík a my sa uvidíme potom, tak čau.